Uvažovala som, že by som začala pracovať. A čo by si chcela robiť? Neviem, ešte nie som rozhodnutá. Keď ja sa bez práce nudím. Sestra Augustína Legoreta si otvorila nový butík. Ak chceš, opýtam sa jej, či tam môžeš pracovať. Nestrácaj čas, Mauricio. Juliana nebude nikde pracovať. Nemá potrebu robiť niečo také. Otec, mám právo realizovať sa. Robiť vlastné rozhodnutia. Chcem sa cítiť užitočná. To radšej nechaj na nás mužoch. Ženy musia byť na mieste, ktoré im prináleží. A to je rodinný kozúb. Ale otec, čoho sa bojíš? Že mám vlastný rozum? Že sa slobodne rozhodujem a nebudem tieňom muža, ako si ty? Dobre ma počúvaj. Takto so mnou nehovor. Nikdy sa nesnaž podrývať moju autoritu. Som tvoj otec a budeš ma ctiť, rozumieš? Otec, upokoj sa, prosím ťa. Áno, áno, Augusto. Juliana tu len slobodne hovorí svoj názor. Otec, pusť ma. Nemusíš na mňa používať silu, pretože aj tak to nepochopím. Dobre ma počúvaj. Kým žiješ v tomto dome, tak buď uznáš moju autoritu, alebo dobre vieš, čo máš robiť. Len si to dobre rozmysli, lebo keď odídeš, nezostane ti nič. Dieťa, prosím ťa, pusť z hlavy tú šialenú hlúposť, že chceš odísť. Pri myšlienke, že už ťa neuvidím, zomieram od žiaľu. Mami, chcem byť slobodná. Chcem slobodne dýchať. Cítiť, že môžem byť užitočná. Že sa uplatním, že môžem byť produktívna a nie nejaká porcelánová bábika, ktorá je tu celý čas zatvorená. Nechaj ma porozprávať sa s otcom. Nechaj ma porozprávať sa s otcom. Som si istá, že ho presvedčím, aby ťa nechal niečo robiť. Ach, mami, čo si slepá? Presvedčíš ho takisto, ako si ho presvedčila vtedy, aby ma nechal ísť na vysokú školu. Augusto, čo ešte chceš? Nemôžeš sa s Julianou stále iba hádať. Dnešné dievčatá už predsa nie sú také, ako bývali skôr. Neprikývnú na všetko len preto, že to povedal ich otec. Tak to mi je ľúto. Lenže ak ju budeš neustále provokovať, nakoniec odíde z domu. Nech to urobí. Potom pochopí, čo opustila. A teraz ma už prestaň vyrušovať. Vieš, že keď počúvam hudbu, chcem byť sám. Mauricio vždy urobí, čo chceš. Ale Juliana, tá je iná. Ona je jediná, kto si o mňa naozaj robí starosti. Nehraj sa na mučeníčku. Ak moja dcéra kvôli tvojmu správaniu odíde z domu, neodpustím ti to, Augusto. Nikdy ti to neodpustím, nikdy!